Robert Fico iba potvrdzuje to, čo si myslíme mnohí, tí, čo ho sledujú roky v politike. Robert Fico je rasista. Už od svojho vstupu do politiky, kedy vyhnal, v podstate, alebo teda hnal Romov do Nemecka, aby spievali a tancovali Nemcom. Treba im to takto natvrdo povedať. Robia deti preto, lebo chcú peniaze. Ak nezastavíme populačný rast, tak tu máme o 10 rokov problém a týchto milión Romov sa pohne a pôjde k vám do Nemecka. Vtedy sa naplašia. Alebo pamätáme si, ako Fico si podával ruku s Uhrikom a Mazurekom, alebo zastával sa dokonca Mazureka vtedy, keď ho súd označil za rasistu. Milan Mazurek povedal to, čo si myslí takmer celý národ. A ak popravíte niekoho za pravdu, urobíte z neho národného hrdinu. To sa mám naozaj báť povedať, že podporujem policajtov vo tvrdých zásahoch v osadách. Nedávno teda povedal, že prijímať rasistické zákony voči Romom je príjemné. Sa mi páčilo, pán minister, ako okamžite ťa označili niektorí za rasistu, ale toto je príjemný rasizmus. Toto doslova povedal Fico. A tí, ktorí ho podporovali doteraz, tak by si mali teda už vstúpiť do svedomia a povedať si, že to dosť bolo. A jednak možno žiadať Fica, aby to prestal robiť, to by som urobil ako prvé, ale teraz by bolo na mieste, aby všetci Romovia, ktorí pre neho pracujú, Šaňo Daško, ktorý má 1 miliardu eur, ktorú sme mu odovzdali, sa zobral a odišiel z tohto úradu, odovzdal Ficovi kľúče, lebo pracovať s rasistom nie je teda naozaj požadované a dobré. My sme neurobili, ani moja vláda, ja to tu priznávam, neurobili sme nikto nič v rómskej otázke. Podľa Roberta Fica tí najchudobnejší by mali poslúchať, no a tí bohatí zatiaľ môžu nás okrádať. Rasistický zákon, ktorý predložil Erik Tomáš spolu so splnomocnencom vlády pre rómskej komunity, bude v septembri v platnosti. V čase, kedy Robert Fico a jeho kumpáni rozprávajú o tom, že chcú priviesť 150 000 moslimov z Uzbekistanu, aby vlastne zaplnili pracovné miesta na Slovensku. My sme boli veľmi prekvapení návrhom Uzbekistanu, ktorý hovorí, keďže má takmer 40 miliónov obyvateľov, že je pripravený poskytnúť 200 000 pracovníkov, ktorí by mohli pracovať v zahraničí. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. Ja sa teda chcem opýtať, ktoré pracovné miesta budú ponúknuté Rómom, voči ktorým pripravil tento zákon Erik Tomáš spolu s Alexandrom Daškom, so splnomocnencom vlády pre rómske komunity. Čo to bude znamenať aj pre zamestnávateľov, ktorým tu bude ponúknutá lacná pracovná sila z Uzbekistanu v podobe moslimov z Uzbekistanu? Toto sú otázky a očakávame odpovede od splnomocnenca vlády pre rómske komunity Alexandra Daška, ktorý by sa mal v tomto prípade vymedziť od týchto slov. A rovnako tak požadujeme odpovede od vlády Slovenskej republiky. Pán Fico, je rozdiel medzi príjemným rasizmom a nejakým nepríjemným rasizmom? Ja ten rozdiel nikde nevidím. Aj príjemný rasizmus je rasizmus. Vy, pán Fico a pán Daško, neukazujete ľuďom, ako za nich bojujete, ste proti nim. Alexander Daško nezastupuje rómsku komunitu a to hovorím otvorene ako Róm, lebo nebojuje s touto vládou o to, aby sa Rómovia mali lepšie na Slovensku. Preto Alexander Daško začni robiť niečo pre Rómov. A preto my budeme bojovať za rómsku menšinu, budeme bojovať za všetky menšiny na Slovensku, aby rasizmus z tých najvyšších miest sa nedotýkal nikoho a práve naopak, aby tí najmocnejší ukazovali srdce a ochotu pomáhať ľuďom.